dnešného videa a na môj druhý kanál a na tento kanál budú vychádzať ďalšie videá z Minecraftu aj s takýmito hostiami. Napríklad dneska tu je host Rišo, čus. Rišo, povedz. Nezabudnite na tento kanál hodiť odber, ak nechcete premeškať nejaké ďalšie vecičky, Minecraftové videá, lebo už na tento kanál budú vychádzať hlavne videá. Radšej si dajte a zvonček, aby vám to prichádzalo hneď. Hej. Dobre, tak dneska v tomto videu budeme hrať Duels a mali by sme zahrať všetky hry, čo sú v Unranked, takže Rišo, poď ideme na Duels. Ale musím sa priznať, my sme to už dneska hrali a nenatočili. No, nenatočili. Ja som bol nozvák, úplne nozvák. No, ja tento Minecraft mám nie dlho a nehrávam ho dlho, takže... On není... keď není počuť tak sa ospravedlňujem, lebo neviem, či ho je počuť. Poďme build UHC, Rišo. Dobre, takže poď. Lebo on hráva len na bedrocku, tak asi preto není... Ježiš, aký mám ping? 650, ja mám hrozný ping, ty máš tiež hrozný. Čo mám na ping? Že kvalita, asi neviem. Bože môj, nedá ovládať. Že? To je hrozný ping, mám. Nedá ovládať. Ty si mal dobrý ping. Ja som vyhral s pingom 700 reálne. Tak čo je? OK, skúsime. Ježimaria, ten ping je hrozný. Ja by som išiel tie 2v2, také niečo. 2v2? Taká hra, ktorá je 2v2, nie je 1v1. Tak poďme za CD, poďme The Bridge. The Bridge? Tak. Dobre, teraz mám horší The Bridge, okay. Toto. Sme spolu? Nie sme. Tak musíme dať zase daj T-spawn. Ja mu to všetko musím hovoriť. T-spawn. Počkaj, dám kapsulu vo videu. No ten... Ja som úplne novúčičky na Minecrafte a teraz druhýkrát hrám to server. Dobre, tak teraz poďme skúsiť sumo. Sumo. Som s tebou. Dáme jitterklik. S týmto najhorším pinkom na svete. Ne! Daj play again. Play again. Uj. Jak si sa otočil, že uj. Hej, ja mám hrozný ping. Ty máš dobrý... Ty nové, ako keby si... Dobre. Poď, ja ti dám. Jedna. Play. Ja som nedal play again. Tak poď. Dobre, tak ja ťa budem... On ako dal, on hackuje ako. Ak sleduje toto nejaký helper zo Survival Games, tak prosím zabanujte ho. Rišo, ako sa volal? Matus, neviem, nejaký Matus, áno,
tu je na tú sumu. Sumao. Sumao. Ja som mu nedal skoro ani jeden hit. Možno to bude našim pingom, alebo to môže byť tým, že hackuje. Nie, ja som mal dobrý ping. Tak poďme skúsiť to Archer. Ja idem na to Archer. Aha, ale to som asi nikdy nehral. No, už tak. Ja nie. Zatiaľ sám. Idaj to. Dávam sa do kují, ale nejdem to do rady, ale... Tak sa No, pozriem. nejakým typom. Ondrak. Sumec. Ja idem s nejakým sumo. Hej, ale on jak sa rozbehol? No, možno to. On má hrozný ping. No, ja mám horšie, ale... Hrozne tento, nehraj to radšej to nehraj. To je hrozné. Ja normálne nestíham. Sa bijeme. Sekáš sa. Aj Ja ty. sa sekám. Nie, mne to písal ten PMV. Som mu odpísal, že aj ty. Ale neši sa ma. OK, som na spawne. Vyhral som. Nezahráme si radšej. Nehraj sa, budem hrať. Rišo, tak teraz poď tú bedku. Tie bedwars. To, jak sa to volalo? Bedrush. Ja idem bedrush. A teraz to som raz. Ja som zabudol. Takže dáme lobby 2. Nie, poď bedrush. Tak bedráš. Do lobby 2 a tam si dáme bedráš. Ja som s nejakým typkom. No, neviem, kde si ty. Akože neviem, kde Ja. si zobral ten bedráš. Neviem, kde je ten bedráš. Aha, bedráš, ja som zabudol a teraz ja idem asi s nejakým typom. Čau, sus. Ja mu normálne No dovolím. super, ide s nejakým typkom. Double glagačíky. A jak stáva on most. Natáčam Tak som. video si v nom pán. Čame stále, čame. Ja som to napísal reálne. Ok. Dal mu ban? Komu? To čo urobil? Ako to urobil on? Aha, už viem, chápem. Ne, bedíš to, ty zomreš, komu. Ty zomreš. Lebo Ale on, akože, ako to urobil? On nás strašne veľkú ďalku. s kamošom Ja som ani raz nehytol. ísť za ním. Na čo? Kde si? No, ja som stále v tom bedrači, on mi nechce zničiť bedku. Jaj, Prečo? poď, môžeš začať. Tu ju máš pred sebou. A kill ma ho, priateľ. Čo? OK, typku. Počkaj, opýtam sa, či má Discord. Máš Discord? Ale nemám Discord. Ok. To je nubak. To je Dám nubak teda. ty party. Máme ig. Ok. Aj Počame? ja. On sa nechce ale pripojiť. Tu sa nechce pripojiť. Počkaj, ja ho budem vydierať, že Mozes 5-8 Mozes s nami natácať iba
ak mi das odber na kanál Mainu 58. Nie, to nie rob. To je vydieranie. On môže s nami, on chce s nami natáčať a môže s nami natáčať iba ak nám dá odber. Ty už u mňa máš odber, že áno? Ja, áno. Ale asi nie na tom gaming kanále, inak pozriem. Na tom gaming kanále on ešte není dostupný. Ja ho mám ešte súkromný. Tak to nie. Ty si, no super. Môžem to Ako sa volá zavolať, ten syna. kanál? Daj mi odber a Mozes. Ako sa volá môj druhý kanál? No. Mainu. Mainu, tam kde točíš vlogy, čo? No. Nie, kde točím gaming. Alebo jak sa to volá? Ja som tam mal točiť vlogy, ale rozhodol som sa. Tak ja idem typkovi zničiť betku, mňa to nezajíma. Ja mám určite odber, ale mám iba na tom normálnom kanáli. Ak pôjdete na môj, hneď teraz na môj kanál a zidete úplne dole, tak tam máte môj gaming kanál. A tam mi isto dáte No odber. ja som teraz na svojom kanáli a ja som si chcel úplne upotreť, bo ja som nemal domov vôbec. Až teraz to tam bude, si myslím. Ja som teraz myslel Iba Minu 5 mi to ukazuje. Mainu 58 som. Príjmi mi žiadosť o priateľstvo na IG. No. Morálne nič neprišlo. Že počkaj, Kedy už budeš? Ja tu čakám na teba. počkaj, ja si dám na svoj oný účet. More, ja už za tebou idem, ja tohto typka nové zruším. Mainu 58 IT. Resetnem. Ja to kašlem, ja to typka. Počkaj, ale teda volám sa Mainu 58 podtržítko IT. Takže ľudia, isto mi dajte follow na ten Instagram, dobre? Ja nemám Instagram. Dobre, ty nemusíš to, nemá tak. Mám, ak ja ho idem podkopať. Kapo. Ježiš, poď do spamu radšej. Ak mohli by sme mohli natočiť ani... Ja som zomrel, on mi stihol zničiť betko, chacha. Zdvihni. A čo ti mám zdvihnúť, keď mi tu nič nezvoní? Čau, si konečne tu. Bože môj. To mi trvalo, čo? No. Toto kto je? Ja neviem, Neviem, počkaj, že on mi volá vraj. Tak ja mu tiež zavolám. Kontaktujem ho. Je taký smrt. Kto si? Haló? Haló? No. Haló? Čau. Čau. A počúvaj, Kde si zhol ty? ja som tu stále. Akorát stojím pred tebou. Ja by nás došli. Tomuto typovi, on že ja som napísal cens, on ma pozdravil, tak ja som napísal cens a akože to nie je, on nie je náhodou nejaké... Ideme hrať? No ako, ja tu hrám s tým kamošom. Počuješ ho, on je tento Rischino. On je Rischino. Neviem, či sa vy dva počujete. No. Maroš. No. Chalani, ja už budem musieť ukončiť toto video, lebo už to máme 14 minút reálne a nič sme nespravili. Takže idem si dať, ja vám dám party, no nedám. Dám Ríšovi party, lebo s ním musím dokončiť toto video ešte. Party
Rys... Halo? Minecraft? No. Už som ho zmazal z hovoru. Ryschin OO. Ty si Ryschin OO. OK, tak to je jedno. Proste, Maroš? no. Neviem, čo robiť. Ja som tu, Ríšo. Preto si ticho. Ja som ti hovoril. Dobre, tak teraz poď to Archer. Nie. Ja už som to... A jak to teda zmažem? Super. Ja už to portlo. Uvidím. Dobre, som tu. S kým som? S tebou som! Obrana. Ja som ti... Bloky. To je hrozná hra, čo? Že? Áno. To kto mohol vymyslieť toto? Bože môj. To je hrozné. Ty. Teraz sme sa vymenili. Lebo ja som dal Ender Perlu. Ty asi Ja viem. Ty nevieš asi, čo je Ender Perla v tej tvojej Bedrock edícii. Viem. Tam je Enderperla. Jak som mohol zomrieť? Reálne, ja som... Ani ja nechápem, ja som vyhral. Áno. Dobre, teraz Super. počkaj, poďme si skúsiť dať... Že... Poďme si skúsiť dať... Build UHC. Buil, čo? Build UHC, zlaté jabko. Ja som dal asi niečo iné. Build UAC. No ja už hrám, takže si dal. A ja už idem, sa vypájam. Počkaj, ja už som to zrušil, teraz dám... Prečo som v Arche? Tak ako to mám zrušiť? A lomeno spawn? To je lomeno spawn, áno. Dobre, som už tu. A tak daj build UHC, to zlaté jabko. To bude posledná hra, čo si v tomto videu zahráme. Takže idem tam. Jabko prenašam. Tam tiež. Ideme spolu. Jo, idem Ja si toto. ťa zničiť s mojim najhorším pingom na svete. Ty máš môj lepší ping, než ja. Mám lepšie asi, čo? Áno, veď to hovorím. Poď. Takže ja som to akurát išiel povedať, vieš? A poď daj lavičku. Yes, nemáš ľavu. Ďakujem ti. Bože. Ja som vyhodil tu si. Yes! Vyhral si. Yes! Gratulujem, prehraj. Dík, GG. Ja už... OK, Rišo, poď sem. Ja zaň. Takže, ľudia, toto je koniec nášho videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite mi hodiť like a odber. Takže, sledujte ma na Instagrame. Ma Inu58 podržitko IT. Dúfam, že sa nepomýlite tak, jak ja dneska. To dúfam teda. Dobre, takže, takže čaute. Čau. Čaute.